Čaute, dneska budeme robiť super čupr letnú limonádu do tohoto poháriku. Tak poďme na to. Budeme potrebovať citrón, meta, cukor a vodu. A keď chcete, aj ľad. Nakrajeme si citrón na dve časti. Jednu polovičku nakrajeme na viac častí, sek. A túto vyžmykáme do pohárika. Čup. Dobre, už tam máme. Máme tam krásne šťavičku citronovú. A teraz tam dáme metu, ale musím teraz použiť kúzlo. A braka. No už sa tam presunutý meta kúpá. No už, chvála Bohu, je tam. Teraz tam dáme menšie časti toho citrónu. Čľup. No a dám lyžičku cukru, vodu, pomiešame, aby sa ten cukor rozpustil a všetky chuti zamiešali. Počkaj, ešte tomu dajaký dizajn chýba, dajaký ten citrónik. A už tam je, super, akustika. Nech sa páči. No a už je, tu si Bilka, áno. Krásna si. Nenatočujem, ma som v pyžame. Bože, ty vôbec si brať, čo jedno. No a tu je krásne zábery, bol vynikajúci. A inak toto nie je môj reálny hlas, len